Čaute, tu je George a vítajte pri ďalšom randomáči. No čo, ako žijete? Ja celkom dobre, už končí škola, zajtra odovzdávame knihy, čo som rád, pretože tieto dni sa len nudím v škole. Už som si tam aj knihu zobral, aby som sa nenudil, pretože fakt, už neviem, predvčerom som asi skoro na 3 hodinách zaspal. Fakt, už tam nič také nerobíme, takže tak. Som rád, že sa vám páčilo video z Counter-Strike-u. Už má 23 lajkov, čo ma veľmi teší. Možno natočíme druhú časť, uvidíme. A nie, rád natočím druhú časť, keď sa vám to tak páčilo. A ďalej som rád, že Random Walk s Fifko má takú úspešnosť. Asi aj preto, že to sám Fifko zdieľal, takže ďakujem. Celkom dosť ľudí prišlo aj od neho, čo som tiež rád, takže vítajte, ak ma pozeráte. Dúfam, že si spravíte u mňa pohodlie a budete ma sledovať. OK. Čo vám chcem povedať? Včera som bol v kine na horore, ktorý sa volal Unfriended, alebo teda Odobrať s priateľov. No tie slovenské preklady, tie sú tak originálne. Ja by som to pomenoval nejako, že znepriateľený, alebo tak nejak. Takže poviem vám len tak krátkosti, čo si o tom filme myslím, aj keď vás to možno nezaujíma, ale whatever. Nechcem vám to ani nejako spoilovať. Takže som z toho taký, mám z toho zmiešané pocity. Neviem, či sa mi to páčilo alebo nie, ale tak dneska som si to tak hlave prešiel. A asi sa mi to páčilo, pretože takýto žáner som ešte fakt vo filme nevidel. To bolo vlastne ten film, ak ste videli trailer, čo tam tí tipci volali cez Skype, to bol celý film len toto. Videli ste jednoducho, čo žena robí na svojom počítači, s kým si píše, čo tam robí, akú hudbu púšťa. To fakt ako do toho veľa neinvestovali. To fakt len ako niekto zapol komba a točili film. To, ale fakt by som bol zvedavý, že ako sa dohodli na scenária tak, pretože v mnohých prípadoch to možno bola improvizácia. Ale tak ako som z toho prekvapený. Neľutujem, že som išiel. Akurát, že miesta mi to bolo aj také nudné skôr zo začiatku, pretože mal som pocit, ako keby niekto v premietacej miestnosti napojil notebook na premietačku a to bol vlastne film. A čakal som, že niekto zo sály povie alebo zakrčí, že somarina, lebo fakt som, sedel som takto, Coca-Cola napravo, sedím, jak taký raspušák a pozerám a tam si žena píše s niekým, volá s niekým, no tak ako je, že super film teda. Ale ako horor, no neviem, či to môžem opísať ako horor, ako bolo tam nejaké to napätie, párkrát som sa zlakol, ale toto neviem, či bol taký horor, aký by ste si možno predstavovali. Miesta by to bola aj komédia, takže tak. Viac vám nepoviem, ešte vám poviem, že na začiatku dobre spravili reklamu niektorým programom alebo spoločnosťam, napríklad dobrú reklamu spravili Apple, tam ukázali programy ako Spotify, Messages, teda ako si mohla písať s niektorými hudbu, tuším iTunes to bolo alebo čo, potom ďalej tam bol Facebook, Skype, no reklamy ak vyšite. A práve som si naštudoval, teda pozrel na nete, som bol celkom na to zvedavý, že koľko tento film zarobil a zarobil 32 482 000 dolárov, čo je celkom dosť na to, že to nebol film, do ktorého by investovali neviem koľko. To by som ešte rád vedel, koľko do neho investovali. Takže fakt, ako asi aj za tie reklamy toľko zarobili, pretože vedeli asi, že to nezarobí toľko, ale tak. Malo to 12 miliónov zhliadnutí na trailery, takže myslím si, že ľudí to celkom, no neviem, alebo v traileri ukázali to najlepšie, úplne som mal zimomriavky a keď som prišiel, tak tak no, som pozeral. Ale tak, odporúčam, choďte na to, spravte si svoj názor, ja mám takýto. A tak, no dobre, ja čo vám poviem ešte, vonku je teplo, no teplo, vietor fúka, slnko svieti, paradička. Inak, neviem, či ste to zaregistrovali, vy čo teda mňa sledujete, ale v random vlogu s Fifkom som povedal, že vám dám vedieť, kedy bude ten jeho vstup, ale niečo sa s tým vstupom stalo, poškodil sa mu, takže ho musel, alebo ho omylom vymazal, takže vstup s ním nebude, teda skôr so mnou.
čo je veľká škoda, ale tak povedali sme si, že keď príde, tak natočíme. Povedal sám, že musíme to natočiť, takže mne to nevadí. Takže tak, dobre. No, tu by som to aj ukončil, nechcem to zas dlhé. Vy to vidíte asi až večer po jednom videjku, ktoré práve uploadujem. Tak, prajem pekný deň, užite si zvyšok školy už len pár dní, ľudia už len pár dní a potom freedom! Dobre, ak sa vám randomček páčil, tak tam šmarnite ten lajčik a vidíme sa pri ďalšom videu. Majte sa! Ahoj!